Takže už sme vystúpili, sme na Červenom kameni, ja som tu s mojim bratrancom. Ahoj. Samkom. Cesta bola úmorná, 5 metrov. No. Bolo hrozné. A teraz sme, tak toto vyzerá, toto okolie, takto, tam je taký park. Aktuálne Červený kameň, Biela pec. Neviem, či to máme Bielu pec, ale Červený kameň to je určite. Stretneme sa za chvíľu. Nádherné konia. Toľko to koní. Neviem. 2,50. Za 2,50 ti to kúpim. Také pekné. Aktuálne sa nachádzame v takejto záhradke, či ako to mám nazvať? Pri pamätníku. Mi sa to skôr dalo nazvať. No a ideme kúpiť vstupenky na prehliadku. Strašne sa teším. No, o chvíľku by tu mali byť aj pávy. Zatiaľ ich tu nevidím. Takže, teraz sme takto pri Červenom kameni, takto ako môžete vidieť. No, a ideme sa pozrieť na pávy. Sadli sme si na lavičku, máme už lístky, lenže máme jeden problém. Nevieme, či sa vnútri môže točiť, a keď nie, tak aspoň dúfajme, že bude sa dať fotiť, že urobíme fotky a dám ho tam do videa. Podľa možnosti. Prišli sme z prehliadky, nemohli sme vôbec robiť žiadne fotky. Ani videa. No, tak bolo to tak o ničom pre vás. A opýtali sme sa na pávy a samice majú malé a pobehuje tu len jeden samec, ale my sme ho nenašli, ani oni nevedia, že práve kde momentálne je, tak možno, že sa pozrieme, že kde by mohol byť a keď ho nájdeme, tak vám ho ukážeme. Alebo vám dáme vedieť. Áno. Ale my ho ukážeme. Teraz by sme asi išli, ide auto. Teraz by sme asi išli kúpiť nejaký suvenír alebo niekde niečo ešte pozrieť. No, uvidíme. Tak vy to budete mať teraz vo videu, my sa ešte musíme rozhodnúť, takže vy to teraz uvidíte. Takže teraz sme sa rozhodli, že ideme kúpiť teda nejaký suvenír a ešte sa dohadujeme, že kam pôjdeme jesť, lebo my chceme ísť do McDonaldu, ale vraj, že do nejakej reštaurácie. Ale lepšie by bolo, keby sme išli do McDonaldu. Beru. Tak, ideme teraz kúpiť taký suvenír. Ja som si našla takého koňa, ešte taká magnetka. Ešte neviem poriadne, čo chcem. Ty tam máš tú sekerku. A možno, že nejakú... Tento. Neviem, že nejaký náramok. Možno, no uvidíme. Obyť tak za chvíľu sa uvidíme. Takže aktuálny čas je 17:33. Sme teraz v Modre. V reštaurácii pri takomto futbalovom ihrisku z Bratislavy do Mračná. A dobre sme sa najedli a teraz sme na ihrisku vlastne. Sú tu tri trampolíny. Neviem, či vidíte, tam sú také dve. No počkaj, tam sú vlastne dve. No a my sme na tretej trampolíne, ktorá je roztrhnutá. Okay. Sme sa dobre najedli a ja idem asi robiť gymnastiku. Ďakujem.
Takže je 20:33, už som doma, som unavená z tohto výletu. A kúpili sme takéto suveníry, že takýto koník, hnedý, s čiernou hrivou a takýmito farebnými trblietkami. Je tam vlastne napísané červený kameň a je to vlastne takáto magnetka, ale ja si to vyložím v izbe. A ešte som kúpila takýto prsteň v tvare žabky. A takže ak sa vám toto video páčilo, tak mi nechajte like, ja sa budem veľmi tešiť a ešte keď ma nesledujete, tak mi tu nechajte follow, prosím. A ahojte, uvidíme sa na budúce.